Skoro som zabudol, že dnes je Mikuláša. A to sa patrí, aby som sa obliekol za Mikuláša a išiel do dediny obdarovať deti. Každé dieťa, čo bude mať topánku v okne, dostane do nej dukát. Mikuláš ale nechodí sám po svete. Sprevádza ho čert a aniel. Teba by som veru za čerta ani aniela obliecť nedokázal. Čerta by to vzal. Čo treba robiť? Bla, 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 bla. Volal si ma? Čo mám vziať? Nič nemáš vziať. To som iba zahrešil a vyslovil tvoje meno. Tak prečo si ma volal? Bla, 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 bla. Dnes je Mikuláša. Aj som sa na ňom obliekol. Už potrebujem ako sprievod ešte čerta a aniela. Čert prišiel, ale aniel... Fuj, Tajbr, pasra masra. Aniela mi nespomínaj. S anielmi sa nekamarátim. Fej, ale na Mikuláša predsa chodíte spolu. Bla, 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 bla. Bude Mikuláša? To som prepočul. To je iná reč. Sily nebeské, prosím, pošlite sem nejakého zvyšného aniela, prosím. Tu mám dobroty pre dobré deti. S tebou sa neráčim, bytosť pekelná. Fuj, Tajbr, masra, masra. Keď si ty priniesol svoje dobroty, musím aj ja. Fuj. To sú zas moje dobroty. Tieto stanú deti, ktoré hnevajú. Bla, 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 bla. Nepoštuchávajte sa vy dvaja, lebo vás pošlem nazad. A čo keď sa pomýlim? Čerta pošlem do neba a aniela do pekla. Bla, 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 bla. A čo so zvyšnými darčekmi? Komu ich dáme? Viete čo? Zajdeme ešte do kaštieľa. Tam na nás už čakajú. Pičta jeden pičtovitý. Veď ty máš väčšiu čižmu ako moja topánočka. Do čižmy sa toho zvestí oveľa viacej. Ty dostaneš od Mikuláša takýto kopec darčekov a ja len takýto maličký. A boli ste dobrí, veľkomožný pán, zemepán? Dobrý, dobrý. Ja som takýto dobrý zemepán. A vedeli by ste mi zaspievať nejakú pesničku? Aby ste si darčeky zaslúžili? Ja viem pesničku. Ja viem tancujúcu pesničku. Prší, prší, len sa leje, zemepán sa tomu smeje. Tralala, lalala, tralala, sa tomu smeje. Už neviem, ako je to ďalej. Tralala, lalala. To stačí. Pekná pesnička, len čo je pravda. A ty, Pičta, čo mi zaspievaš? Prší, prší, len sa leje, zemepán sa z toho smeje, že mu Pišta za rohom zjedol buchty s tvarohom. Och, ja nešťastný zemepán, ja nemala žiadnu buchtu, ani makovú, ani lekvárovú, ani tvarohovú. Och, ja nešťastný zemepán, ja nemala žiadna buchtu, ani lekvárová, ani tvarová, ani maková. Nuž čo, nasypte im svoje darčeky a ideme kade ľahšie. Hádam sa do budúceho roku poučia a vám dvom pekne ďakujem za pomoc. Ja nemala ani buchty, ani darčeky od Mikuláša. Mám tu skovanú ešte jednu buchtu. Dajte si. Rozdelila si ju na polovicu. Veď je Mikuláša. Konečne som doma. Kam si zaliezol, kamarát?
Aj pre teba niečo mám.